Či budem vás postupne vyzývať, takže poprosím. Nech sa páči. Ševčíková, Nový čas. Kedy teda budete upratovať ten parlament a v prípade, že naozaj budete musieť zaplatiť tú pokutu 5 000 eur, máte na to peniaze? Môžem, keď som o upračovaní hovorila. Ja osobne si myslím, že my sme neznečistili parlament, čo sa pri vyšetrení aj dokáže. My naopak, my sme vyzývali ľudí, aby sa krotili. Nemôžeme za to, že tam boli provokatéri, ktorých označili dokonca aj policajné zložky, že tam často chodia a robia takéto problémy. To znamená, že na všetkých záberoch, a máme to celé zdokumentované, je isté, že my sme urobili všetko preto, aby sme ochránili ten parlament. To je jedna vec. A potom druhá vec. Chceme tam ísť, neviem, môžem to prezradiť? Zajtra chceme ísť upratovať a pôjdeme upratovať skutočne, pretože my nemáme s tým problém ako iní. Jak môžem, Michal Tržko, denník SME. Mňa by zaujímalo, že či v piatok vystúpia nejakí politici, či sa nejakí politici hlásia a akým spôsobom teda budete s nimi komunikovať. Tu by som rada reagovala. Ja naďalej ostávam, politici sa nám hlásia, ale žiaden z nich nedostane priestor vystúpiť na protestoch Gorila, nakoľko žiaden z nich zatiaľ si nezaslúžil ten post, ktorý tam naozaj zastáva. Ani tí budúci. Pán Sulík sa ešte na Facebooku vyjadril, že on v piatok chce prísť a teda nepríde iba, ak mu pošlete odkaz, teda, že aby nechodil. Môže takéto niečo niekto z politikov čakať? Či už on alebo ktokoľvek iný? Zabrániť niekomu prísť na verejné priestranstvo samozrejme nemôžeme. Pokiaľ príde, nech príde sám za seba ako súkromná osoba. Pokiaľ si tam bude robiť politickú agitáciu, budeme opätovne vyzývať ľudí, nech si letáčiky od neho ani žiadne propagačné materiály neberú. V každom prípade slovo určite nedostane. Poslednú ešte otázku. Hovoríte o snahe odložiť tie voľby do septembra. Čo by sa dovtedy malo stať, aby to bolo pre vás priateľné, aby sa tie voľby v septembri teda konali? Na čo by to teda malo byť dobré? Spomenula kolegyňa, vlastne cieľom odloženia termínu predčasných parlamentných volieb, respektíve dôvodom hlavným je to, že príliš veľa kandidátov do parlamentu, v podstate na kandidátkach politických strán a hnutí, je zamočených v kauze Gorila. Z nášho pohľadu sú to ľudia, ktorí spáchali trestné činy, zneužitia právomoci verejného činiteľa a tak ďalej. Čiže myslíme si, že nie je vhodné a nie je žiaduce ani v očiach verejnosti, aby takíto ľudia mali možnosť vôbec kandidovať vo voľbách. Myslíte, že do toho septembra to vyšetrí všetko? Veríme, že áno. Dobrý deň, prajem, Milan Janasik, Hospodárske noviny. Prednesli ste teda nejaké požiadavky. Tie požiadavky sú teda dosť zásadné a veľké. Skutočne si myslíte, že môžu byť splnené zo strany tých politických špičiek a čo mienite robiť, ak ich teda nesplnia? A druhá otázka sa týka toho, čo ste načrtli ohľadom toho znečistenia parlamentu. Vy ste teda povedali, že ste nesúhlasili s tým, aby sa znečisťoval parlament, teda Národná rada tvrdí, že podá trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Súhlasíte s týmto trestným oznámením? Ďakujem. Tak neviem, ja na parlamente nepracujem, ale my sme odchádzali úplne poslední, pretože sme boli na čaji tam vedľa v tej parlamentke, v tej reštaurácii a sme si to aj odfotili. A keďže doma si upratujem sama, tak si myslím, že keby takých 20 ľudí tam bolo nabehlo, mohlo to byť do 2 hodín upratané, úprimne, pretože sama som ešte skúšala tam, čo bolo to čierne na stene, to bolo len zo sviečky, to vôbec nebola špina nejaká vážna. A myslím si, že to hore by bol umyl dážď napríklad, že kvôli tomu tá príšerná plošina, čo som videla včera v správach, tak ja myslím, že to je ďalšie vyhadzovanie peňazí, prepáčte.
Myslím, s trestným oznámením na neznámeho páchateľa súhlasím, nakoľko aj nezávislí ľudia, ktorí neboli na našom mítingu a boli tam, sú pracovníci zrejme parlamentu, ja ich osobne nepoznám, ale mi povedali, že tých ľudí tam vydajú stále. Čiže ani sa aj nebudete pokúšať nejako zakryť, alebo ako to povedať, nejakú pomôcť, hej, že ospravedlniť ten ich čin. Nevieme koho. Nevieme koho. Ale keď ste povedali, že tých ľudí tam vydajú čiastko, tak nechcete. No my nevieme, to ten pán, to tí ľudia, čo nám povedali, vydajú. Povedzme si nie. na rovinu, Tam bolo povedzme si na veľmi rovinu. veľa ľudí, okolo 4-5 tisíc. Na takýchto protestných akciách, takéto protestné akcie sú monitorované spravodajskými službami, bezpečnostnými zložkami štátu, čo je úplne prirodzené, úplne normálne. Keď sa ľud búri, tak samozrejme sa to nepáči predstaviteľom rôznym. Takže indície sú, že v Dave boli provokatéri, ktorých cieľom je dehonestovať celú akciu a spraviť z demonstrujúcich, respektíve z protestujúcich ľudí, ako aj nás, organizátorov, vagabundov a podobné veci. Ja si ešte dovolím odpovedať na prvú časť vašej otázky, ktorá sa týka reálnosti našich požiadaviek. Naše požiadavky sú reálne a sú oprávnené a ja by som apeloval na svedomie a vedomie, slušnosť, transparentnosť a zodpovednosť, ako mnohokrát počúvame od politikov, aby zvážili vzhľadom na kauzu Gorila, zvážili vzhľadom na svoju účasť v spise Gorila, keďže spis samozrejme bol aj potvrdený ako autentický, aby zvážili svoju účasť na kandidátkach a aby zvážili svoju morálnu zodpovednosť vôbec sa uchádzať o dôveru voliča. A teda keď nebudú splnené tie požiadavky, okrem toho protestného stretnutia 9.3., čo plánujete? Aký tlak ďalší vyvinúť? Tlak. Plánujeme vyvíjať naďalej tlak, kým neponesú zodpovednosť ľudia, ktorí sú namočení v kauze Gorila až po uši. To znamená naďalej organizovať protestné zhromaždenia a budeme to robiť dovtedy, kým si neuvedomia, že asi nastal ich čas. Nech sa páči, ešte nejaké otázky? Julián Bosiak, je to tak SK. A potom, keď sa vyvodí tá trestnoprávna zodpovednosť voči tým ľuďom, ktorí sú v tom spise, čo bude nasledovať ďalej? Mirko. Chceli by sme úplne zmeniť systém, ktorým táto spoločnosť funguje. Chceli by sme zaviesť konečne do tohto systému tie hodnoty, ktoré nám 20 rokov sľubovali. To sú hodnoty spravodlivosti, morálky, čestnosti a slobody. Myslíte si, že v kapitalizme sa to dá? Viete čo, pokiaľ ľudia budú chcieť a budú chcieť zmenu, tak tá zmena musí prísť. Pretože my všetci tvoríme túto spoločnosť a my všetci sme za ňu zodpovední. Nech sa páči ešte niekto? Dobre, tak nech sa páči. Nevidela som vás, pardon. Chcem len opýtať, že aká účasť bola podľa vás na tej poslednej piatkovej demonštrácii, ako očakávate teraz? Tie čísla, lebo tie sa rozchádzali, vaša interpretácia a doterajšia interpretácia? Mali sme na protest kúpených 2000 sviečok. Tých 2000 sviečok bolo už po pol hodine rozdaných a sviečku nemal ani každý druhý človek, takže môžete si na základe toho asi vytvoriť trochu obrázok o tom. A teraz som spomínala, že na piatkovú akciu potvrdených zatiaľ cez 11 900 ľudí v Bratislave. No predtým bolo 7 000 potvrdených, čiže koľko očakávate, že zhruba? Odhadujeme, že minimálne 5000. polovica. 5000 tam bola. Číslo 5000 tam bolo určite. 5000 bolo, teraz minimálne 5000 čakáme aj teraz, ak nie viac. Ja som podala oznámenie na 10 000 zúčastnených. No a aký má byť program len teraz tej piatkovej demonštrácii? Či sa to bude nejak líšiť, že či? Program v podstate je v štádiu prípravy, budú tam vystúpať rôzni rečníci, čiže program ešte sa doľaďuje. Ešte, čo sa toho programu týka,
My vlastne sa chceme držať témy, aby bolo jasné. My nechceme odbočovať a nechceme robiť nejaký hudobný program pre ľudí, ktorí ho majú raz za 4 roky, chápete? To znamená, že my chceme hovoriť k veci, lebo máme o čom hovoriť. V podstate máme aj osobnosti, ktoré sa nám pridali, napríklad Tom Nicholson. A tým pádom chceme tým ľuďom, chceme s nimi diskutovať a chceme vlastne sa dostať ďalej. A chceme dosiahnuť, aby na tie koncerty mohli chodiť za vlastné peniaze do divadla, keď uznajú za vhodné. A nie raz za 4 roky. Napríklad Tom Nicholson sa vyjadril, že vlastne naopak, že predčasné voľby by sa mali konať. Cítite tak, že sa aj ako organizátori niekedy rozchádzate názorovo v tých vašich požiadavkách, že toto by nemohla byť vaša slabá stránka? Nie, nerozchádzame sa, my sa vyvíjame. A my sa stretávame a jeden bez druhého nerozprávame, ak ste si všimli. To znamená, že my sa vždy dohodneme. Ešte sa nestalo, že by sme sa na niečom nedohodli. V základných veciach určite sa zhodujeme v cieľoch, v myšlienke, a v podstate v tom, čo chceme dosiahnuť, respektíve v tom, čo chceme, aby bolo. Samozrejme, ak sú nejaké sporné otázky, diskutujeme o tom a vždy sa dohodneme. Ešte sa nestalo, aby sme sa nedohodli na niečom.